Ďalšia. Tancuševa. Čumíš jak na kus mesa? To je rasistické. Slečna, tu ste na súťaži krásy. Tak do vás musí vidieť. Si myslíte, že keď som cigánka, tá co? Sa môžete ku mne takto správať? Ale my sa ku vám nejako nesprávame. Ja si myslím, že si zaslúžim dáky rešpekt. Slečna! Tá čo? Napíšem do novín, aké tu máte rasistické praktiky. Co? Si myslíte, že ja neznám, jak sa píšu maily? Ja píšem niekoľko mailov denne, ty idilino. Slečna, ale my netvrdíme, že vy nemáte doma e-mail. Ale ja vidím, že to všetko myslíte. A ty čo na mňa kúkaš tak xenofóbne? No ty máš úplne kotlebovský ksicht, vieš Maja? A kým budú v porote takí jak ty, tak Romka sa nám nikdy nedostane. Ale veď samozrejme, že Romka môže byť mi Slovensko. Hej? Pošlať sa do finále? Tak záleží na tom. No, glúpe keci! Samozrejme, zase tam bude Biela. Môžete už prosím odísť? Hrava zmaľovaná! Ochranka! Nemáme ochranu! Jak to? Nemáme ochranu! Kiskite Marely! Zarali bú. Ej, gaďoka, znam to rýchlo cigánsky. Dobre, ty naša, hej? Naša sú čo? To čo sa bude? Adrianová divoká karta. To není možné toto. A kúkaj, ďalšia divoká karta. Takže, vaše zaľuby? No, hovorová romčtina, ako ste si mohli všimnúť. Uh-huh. A to čo ste si hovorili? Ona mi hovorila, že aby mi pena vypenila okolo papule a ja jej, že chlpatá rica, ale tam ešte ťažké skloňovanie. Slečná, aké máte ďalšie záľuby? Tancovala som v tanečnom krúžku v Trebišove. A čo čakáte od modelingu? No, od modelingu očakávam samozrejme, že sa môžem dostať k nejakým charitatívnym akciám. Mám strašne rada deti a že vlastne tá vnútorná krása vychádza z tej vnútornej krásy. Niečo... Prepačte, ja som naozaj nervózna, ja mám kamaráta v nemocnici, ktorý pravdepodobne umiera, takže len na budúce, prosím vás, naozaj si zavoláte ochranku, lebo to tu vás vypatrá, ak v Trebišove, keďže rozdávajú sociálne dávky. Čo malo strašné. Adrián sa asi zbláznil. Tá. Ale zaujímavá, nie? Hej, mne sa celkom zdala zaujímavé. Ja keď počujem, že dajaká devča je zaujímavé, tá sa mi otvára nožík v kešeni. Presne. Bo človek nemôže povedať škareda, tak povie zaujímavá. Lídia, zavolá ďalšiu čaju. Toto za mňa nie. Súhlasím.